Ahojte, vítajte pri najnovšom videu a dnes sa budeme ličiť s novinkami a popri tom budem kecať a odpovedať na vaše otázky. Ako zvyčajne som pri svojom stolíku, tu už mám pripravené nejaké novinky, ktoré som si za posledné mesiace kúpila. Niektoré už mám vyskúšané a niektoré ešte vôbec nie, čiže na niektoré už vám dám svoj názor, niektoré bude to niečo ako first impression. A včera som vás poprosila na Instagrame, aby ste mi kladli nejaké otázky, na ktoré by som mohla odpovedať v tomto videu, aby to nebola opäť taká iba nuda, že sa líčim. Takže dostala som tam zaujímavé otázky, takže si na ne poodpovedáme, uvidíme, či stihneme všetky, alebo iba časť. A prvá vec, ktorou začnem, je primer. A ako novinku tu mám The Porefessional, a toto je tá ich nová verzia hydratačná. Musím povedať, že je to veľmi podobné ako ten klasický zelený Porefessional. Konzistenciou je to tiež veľmi podobné, aj podobne sa správa na tej pleti, ale je tak mierne hydratačný, ale nevšimla som si, že by bol zas až nejak mega veľmi hydratačný. Napríklad ten primer, čo som už raz hovorila, od Too Faced Hangover, ten je oveľa viac hydratačnejší, ale ten zas nevie tak tie poriky vyplniť, takže toto je, myslím si, že taká naozaj zlatá stredná cesta. Medzi tým si skočím namočiť Beauty Blender, počkám, pokiaľ toto trošku sadne na tej pleti, a potom budem pokračovať týmto make-upom od Urban Decay. Už som ho odtedy otestovala viackrát, odkedy som ho ukazovala prvýkrát na kúpoch novinkách, a už mám na ňo trošku lepší názor, ako som mala na začiatku. Ja keď som si ho predtým nenašla, tak som ho nenašla s takou lacnejšou húbkou, ale teraz som si objednala Beauty Blender a keď som to naniesla s tým Beauty Blenderom, tak ten finish bol nádherný. Naozaj nefľakatilo to. Takže asi treba mať lepšiu húbku. Čo je pre teba v živote najdôležitejšie? Tak veľa vecí v živote dôležitých, ale tak... Ups, to som trošku prehnala. Určite zdravie, pretože môže mať človek aj peňazí, koľko chce, mať okolo seba milión kamarátov, ale pokiaľ nie sme zdraví, tak nie sme ani šťastní. Takže určite zdravie. A to je taká vec, ktorú si podľa mňa ani nevážime. Pokiaľ sme zdraví, tak si to nevážime. A až keď nám niečo začne byť, neviem, som teraz soplík a takéto veci, ale keď naozaj niečo už je vážnejšie, tak tedy si uvedomíme, že čo sme si všetko nevážili. Ďalšie otázky, ktoré tu mám. Koľko ste už spolu s priateľom? A ďalšie na to asi nadväzujúca, či chcem mať deti. Myslím, že je to nadväzujúce. Bez priateľa deti nie sú. S priateľom sme spolu, a to som myslím, že spomínala už v minulom videu, sme spolu 13 rokov. Toho roku tu už bude 14, takže už sa nejaký ten piatok poznáme. A zatiaľ sme sa nezabili, čiže asi ešte spolu vydržíme nejakých tých ďalších 14 rokov, 13. A deti neplánujeme vôbec. Som jedna z tých, ktoré nechcú deti. A myslím si, že už mám na to aj vek, aby som vedela, že či chcem alebo nie. Aby sme sa vyhli tomu, že mi teraz začne milión ľudí písať pod video, že máš ešte čas, rozmyslíš si to. Už mám svoj vek na to, aby som vedela, že asi... Čo v živote chcem, čo nie. Jasné, hovorí sa, že nikdy nehovorí nikdy. Život je nevyspytateľný, takže... Ale keď ide o to plánovanie, tak nie, neplánujeme. Teraz siahnem po tomto púdriku od Urban Decay. Je to rovnako Stay Naked a ten sa volá The Fix. A toto môžete použiť ako púder, alebo aj ako taký púdrový make-up. Má naozaj akože super krytie, a keď to skombinujem s týmto, naozaj ten finish je nádherný. Takže za mňa tieto dvoje sú kamoši, veľmi dobrí kamoši. Názor na novú J paletku, asi myslí Jeffree Star, včera ináč sa to spustilo, ten predaj. Je tá Bloodlust, myslím tá fialová, veľmi sa mi páči ten obal. Myslím si, že Jeffree Star robí veľmi unikátne obaly, naozaj, že lahodiace oku. A aj som si chcela kúpiť, ale potom som si uvedomila, že asi sa mi viac páči obal ako
tá farebná skladba, asi by som ju tak nevyužila. Mám aj tú paletku Jawbreaker, kde je veľa takejto fialovej. Potom v tej Conspiracy je veľa takej tej rúžovej. A myslím si, že tú Bloodlust nepotrebujem, pretože už mám veľa takýchto farbičiek. Ak pleť máme zapudrovanú, naozaj pudr je fajn. Ono, tie pudre sú označené rovnako ako tie make-upy. Čiže keď máte make-up, ja mám konkrétne 30 VY, tak som si vzala aj púder 30 VY. Takže super. Každopádne tento púder je veľmi drahý. Stojí trošičku menej ako iba tento make-up, čiže je veľmi drahý. Je tam 6 gramov, čo na tú cenu. No, ale je to fancy obal, pekný, luxusný, čiže asi polka tej ceny ide za ten obal. Ale tak je to Urban Decay. Teraz by som si robila obočie a mám tu novinku. No nie to novinka ako novinka, ale novinka u mňa doma. A je to značka Physicians Formula. Pokiaľ nepoznáte tieto ich Butter Bronzere. Je tá istá značka, ktorá vyrába tieto Butter Bronzere. Ináč niekto sa ma pýtal, myslím, že v týchto otázkach, že aký odtieň používa, toto je odtieň bronzer. Tiež ho dnes použijem, keďže už mám viacero vecí od Physicians Formula. A oni majú takýto gelik na obočie. Videla som jednu babu na YouTube, ako ukazovala a porovnávala to s tým gelikom od Wunder. A vravila, že je to veľmi dobrý dupe. A viete, ten gelik od Wunder stojí okolo 20 eur a toto stojí okolo 5,50 alebo tak nejak na El Niño to majú tu na Slovensku. Jediný problém s týmto je ten, že tá kefka je totálne nepoužiteľná, čiže túto kefku určite nepoužívajte. Ale ja tu mám takúto dvojitú kefočku oboj stranu. Toto je od značky Milani, to som dostala k tomu geliku. A toto tu nám má perfektnú kefočku na obočie, takže si stále iba tak naberiem. Tak iba trošičku, ale radšej menej ako viac, lebo toto, keď zaschne, no alebo či už s tým nepohnete. Naozaj už s tým nepohnete a ak vám to zaschne, tak toto budete mať. Takže naozaj veľmi, veľmi opatrne s týmto. Radšej nanášať menšie množstvo, rozčesať to a potom pridávať, ako naraz naniesť veľké množstvo a potom ľutovať, lebo už to naozaj nerozčešete. Čítaš knihy, ak áno, máš nejakú obľúbenú? Musím sa priznať, že teraz už veľmi nečítam. V detstve a vo svojich tínedžerských rokoch som čítala oveľa, oveľa viac. Teraz na to nemám čas veľmi. Skôr, keď tak niečo, tak si počne nejaký e-book. Ale poviem tak, že z tých e-bookov človek nemá taký dobrý pocit, keď chytí tú knihu a reálne ju číta. Aspoň ja sa neviem do toho tak vžiť. A keď môžem prejdeť nejakú knihu, aspoň z tých, ktoré som prečítala, tak ja som čítala kadejakú literatúru od science fiction, cez detektívky, cez vojnovú literatúru, až po aj také dievčenské romány, jak Anna zo Zeleného domu, kadečo, Hlava 22 z tej vojnovej literatúry sa mi zdá byť veľmi, veľmi dobrá, mám doma dokonca dvakrát. V angličtine a češtine. Hlavná vec, že sa mi najlepšie číta v slovenčine. Z takej tej ekonomickej literatúry Bohatý otec, chudobný otec. Toto je top kniha, pokiaľ idete tým ekonomickým smerom. Toto je perfektná kniha. Toto, keď som čítala normálne, ja som mala žiarovku nad hlavou a normálne ako by som objavila nový svet. Perfektná kniha od Robert Kiyosaki, myslím. To sa tak volá. Taktiež perfektná kniha Parfum od Patrika Zuskinda. Oni na to natočili aj film, ale tam film je otras. Úplne zničili tú postavu, nevykreslili ju tak, ako je v knihe. Nemám rada, keď niekto nakrúti film pre nejaké knihy a totálne to dodrbe. Čiže takto asi ku knižkám. A teraz čítam, keď niečo čítam, tak mangy japonské. To som trošku downgradela od vážnej literatúry ku komiksom, ale objavila som krásu japonských mang. A poviem vám, keď to raz začnete čítať, tak sa toho zamilujete. Dobre, môžem pokračovať ďalej a pôjdem asi na oči, dám si primer. Toto nie je u mňa žiadna novinka, Urban Decay Prime Potion, tento používam stále, pretože ho milujem. Máš nejakých obľúbených youtuberov? No, obľúbených youtuberov samozrejme, že mám.
Ináč by som asi nerobila YouTube, keby ma niekto niekde inšpiroval a asi keby som začala vymenovávať, tak by sme neskončili nikdy, ale jednu youtuberku chcem spomenúť. Jednu jedinú, ktorá si myslím, že je aspoň pre mňa top a bola práve že pre mňa inšpiráciou, aby som začala nakrúcať na YouTube. A je to Michelle Phan. Ona je tak inšpiratívny človek a ona naozaj, ona jediná bola pre mňa inšpiráciou, aby som začala točiť. Ja som už mala jeden kanál predtým, lebo to, čo som začala vlastne iba teraz, tento kanál iba teraz pred 2,5 rokom, ale predtým som mala ešte jeden kanál, ktorý potom, on už nie je, on je zrušený. Ale ona je pre mňa obrovskou inšpiráciou. Dobre, teraz poďme na oči a mám tu paletku, toto je novinka od Catrice a je to Pro Slim Eyeshadow Palette a toto je Next Gen Nudes. Ja som ju ešte vôbec neskúšala, to bude first impression, ešte vidíte, mám tu ten obal, on je tak prilepený. Ešte som si to ani nesvočovala, ale svoče vám tu ukážem. Takže paletka vyzerá takto bez tej fólie, myslím si, že naozaj veľmi pekné, nude farbičky. Nevidela som ju v drogerii, keď som bola teraz, takže dúfam, že sa tam to stane. Do akej farbičky siahnem? Asi do tej najsvetlejšej basic a dám si ju na celé viečko, aby som zafixovala ten primer. A ideš voliť. No to je aktuálna téma, pretože budúci víkend sú v podstate voľby. A nechcem tu miešať politiku, samozrejme, ale ja idem voliť a stále som bola voliť, keď boli parlamentné voľby, aj prezidentské. Stále, pretože v tejto krajine, na Slovensku som sa narodila, žijem tu, aj tu chcem ostať žiť a chcem, aby sa mi tu žilo dobre a myslím si, že môj hlas má silu niečo zmeniť. Poviete si, áno, ako hlas samotný sil o sebe nemá, ale keď sa spojí veľa hlasov, tak práve tých veľa hlasov má silu. A každého, naozaj každého hlas má význam. A ja chcem ísť voliť. Pamätám si, keď som išla prvýkrát voliť, keď som mohla prvýkrát voliť, som mala 18 a presne v ten víkend, ako boli voľby, sme mali školský výlet v Kisaku. Napíšte mi, kto z vás bol na školskom výlete v Kisaku. V tých chatkách. To bol Kisak Brezie? Tak sa to volá. Neviem, presne takých tých chatkách, čo sú takto. Niektoré sú takto a niektoré sú ako kocky. No, to je jedno. A majú také pomenovanie Jana a ešte aké sú tam, neviem. No a proste my sme boli sklamaní, že budú vtedy voľby a my budeme na školskom výlete, tak sme si bavili v voličské preukaze všetci a išli sme v tom voliť do Kisaku, do dediny aj s profákom. Takže bol to taký ako pekný výlet, zliezli sme z toho kopca, spadla som. Ale bolo to super výlet, mám ešte aj fotku, tu potom dám, keď ju nájdem, ako som hadzovala ten preukaz, či no, tú obálku do toho. Takže ako ja som stále nadšená, keď sú voľby, pretože stále tam idem s takým tým nadšením, že konečne sa niečo zmení, konečne bude zmena. A myslím si, že nikdy to nevzdám a stále pôjdem voliť, pretože ja proste chcem, aby sa mi tu žilo dobre. Aká bola tvoja stredná? Užívala si si mladý život, alebo ti bol, alebo to bolo nič moc? Ja som, no keď si predstavíte vo vašej triede dievčinu, ktorá sedí stále nad knihami, všetko vie, má stále jednotky, tak toto som bola ja. Ja som sa rada učila, nemala som rada jedine fyziku a chémiu, to boli také veci, ktoré ako naučila som sa to, aj som tomu rozumela, ale nebol to ten odbor, ktorý ma proste mal, akože nejak lákal, že áno, tým smerom chcem ísť. Mala som rada angličtinu, matematiku. Áno, matematiku som mala rada. Mala som rada aj diepis a zemepis a biológiu, tieto veci ma bavili. Na strednej potom, keď som išla, tak som išla na samozrejme obchodnú akadémiu. Účtovníctvo ma bavilo, strojopis. Strojopis ani nie, že ma bavil, pretože tam naozaj bol taký trošku stres, ale je to veľmi praktická vec naozaj, že človek vie písať 10 prstami, teda 9, lebo tento sa veľmi nepoužíva. Aspoň ja ho nepoužívam. Až pokiaľ som neprišla na vysokú školu a vtedy som dostala takú facku od života a zistila som, že to naše školstvo môže byť aj zlé. Na vysokej, ako keby každý na to z vysoka z tých vyučujúcich kašle, že či vás niečo naučí,
či vás niečo nenaučí. Teda ja som sa nestretla ani s jedným vyučujúcim, chodila na dve výšky, pretože z jednej som potom odišla, išla som na druhú, myslela som si, že sa trošku zmení ten prístup a zistila som, že nie, asi všetky vysoké školy sú takéto, že proste prístup 0 bodov, prísť, odkecať si to tam a odísť a to, že či to študenti niečo pochopili alebo tak ako nič. Tam som začala aj neznášať matematiku. Neviem, nejak tú farbičku veľmi nevidno na tom oku. Je nejaká slabá. Viem túto lávra, či táto je tmavšia. A dáme trošičku nižšie, kde som dávala teraz túto. Uvidíme, či to robí nejaký rozdiel. A čo používaš na lupiny a hlavne, či ti to pomáha? No, tak každopádne určite používam šampóny tie lekárňové značky, ako Vichy, La Roche-Posay, potom je tam Ducray, neviem, ako sa to číta. A oni majú taký šampón, neviem, ako sa volá, dám ho tu. Ten je asi najlepší. Potom teraz používam Uriah, tie sú tiež super. Ale čo som si všimla je, že musím tie šampóny stále striedať. Keď používam napríklad v kuse ten istý šampón, on mi napríklad prvý mesiac zaberá a potom už akoby ten druhý mesiac tiež možno mi zaberá a tretí mesiac už mi akoby vôbec nezaberá. Takže musím tie šampóny striedať a potom mi to funguje. Passionate. Tento. Uvidíme, či to k tomu sadne. Toto je pekné. Neviem, či to vidno. Ale koľko máš súrodencov? Čo budeš, čo dobre budeš variť? Súrodencov mám dvoch. Brata, ten je mladší o 3 roky. A potom sestru, ten je mladší o 20 rokov. A čo budem variť? Včera som varila, dneska asi nič. Chcem takúto teplejšiu, takúto farbičku a trošku tmavšiu, takže skúsim tieto dvoje skombinovať a dať to dole a dať, čo z toho vznikne. Keď nie, tak vznikne z toho katastrofa. A budem sa tváriť, že to vyzerá dobre. No, myslím si, že môže byť. A ešte niečo dáme do vnútorného kútika. A tam by som mohla dať túto takúto svetlú, trblietavú Vision. Myslíš si, že utrácaš veľa peniaz za kozmetiku? Bohužiaľ, áno, myslím si. A niekedy, keď sa pozastavím nad tým, keď najmä nakrúcam nákupy a novinky, zistím, že koľko veľa kozmetiky mesačne sa mi to pribudne. Veľa vecí si je kúpim sama. Veľa mi príde aj cez PR alebo cez nejaké spolupráce. Ale stále si kúpim veľa kozmetiky aj sama, pretože zbožňujem kozmetiku. A niekedy mám taký pocit, že je to už taká mánia. No, prišla za nami Rikuška, ukáž chvostík. Chvostík. No, dobre, ukáž sa aj celá, kľudne, však ako nevadí. Rikuška. Mám tu na novú linku od Alciny, Cosmic Black, ale to sa mi k tomu asi nehodí. Dám si ju len na hornú vodnú linku, aby som trošku toto stmavila. Vestra ťa irituje, čo ťa motivuje, obľúbený song, najhorší produkt, ktorý si vyskúšala, čo ma irituje. Ale naozaj niektorí ľudia, ktorí strkajú nos do vecí, do ktorých proste sa nevyznajú a hrajú sa na mudrcov a pritom naozaj nevedia. A linku tu nám mám opäť od Physicians Formula a toto je Eye Booster. A táto linka je v tom zvláštna, že ona nie je len linka v pere, ale má aj v sebe nejaké sérum, ktoré pomáha a podporuje rast tých riaz. Najobľúbenejší song. Ťažko vybrať jeden, ale myslím, že hocičo od Guano Apes. Čo ma motivuje? Asi tam som skončila, tak väčšinou ma motivuje, keď sa niekde... Väčšinou sa musím motivovať sama, poviem si, že chcem toto dosiahnuť, dám si nejaký cieľ a dám si nejaký časový horizont. A keď to do toho časového horizontu stihnem a viem, že som to dokázala, hocičo, tak toto ma potom vie motivovať ešte viac a viem, že keď som toto zvládla, zvládnem aj niečo viac, viem sa dostať aj ďalej v
hocičom, ja neviem, príklad, neviem. A to ma namotivuje, že proste viem, že som to zvládla. Čo týka napríklad YouTube a toho blogu, tak strašne ma motivujú vaše komentáre, keď mi niečo napíšete a viem, že to má význam, že niekto to aj pozerá. Takže v tomto smere ma motivujete vy. Neviem, v práci. Peniaze. Neviem, asi to je jediná motivácia, prečo chodia ľudia do práce. Mám tu novú jasenku od Alciny. To je Wimpernlänge na druhu. Moja nemčina nic moc. Kefočka je taká klasická, rovná kefka, neplastová, má štetiny. Neskúšala som ju ešte, ale vyskúšame teraz. Aj keď mám teraz naozaj, že blbotery asi, takže uvidíme, že či sa nejak prejaví. Alebo som ju už skúšala? Už nepamätám, asi nie. Ako pekne ich zvýrazňuje, nezlepuje ich nejak. Dáme si tento Bate bronzer, nemám žiaden to manový bronzer, takže dáme si tento, keďže som už použila veľa produktov od Physicians Formula a tá vôňa. Úžas. Takže dáme si trošičku farbičky, nech vyzeráme ako človek. Pretože tvár mám dokontrolovaný, dám si ešte rozjasňovať, čo to je taká novšia vec, ktorá som mňa objavila. Neviem, či to je úplne novinka od Revolution Cheek Kit. Takže dáme si tento takýto rúžovejší takýto rozjasňovač a zatiaľ odpoviem na ďalšiu otázku. Alenka, mohla by som ste opýtať, aké masky mi odporúča z DM drogerie? No, ktoré značky sú v DM-ke? Myslím, že tie Dermacol masky, tie sú, ako teraz sa bavíme asi o platených, alebo teda aspoň ja používam čo platené, tak tie Dermacol masky nie. Balea masky, niektoré sú fajn, niektoré nie. Narazila som aj na lepšie, na niektoré na horšie, ale čo určite môžem odporúčať, sú tie Garnier masky. Tie si myslím, že v DM-ke myslím, že ich majú. Tie sú, myslím si, že aj cenovo celkom dostupné a aj sú kvalitné. Že sú tam aj také tie iné masky, nejak sa volajú, čo máte tam aj takú čelenku a toto, ale to už mi cenovo príde ako dosť prehnané. Takže Garnier mi to príde tak, že aj cenovo, aj kvalitovo a Balea majú super ceny, ale nie všetky masky sú tip-top. Naozaj, to už treba mať iba šťastnú ruku. Čiže buď Balea, ale na prvom mieste asi Garnier. A ako rúž použijem tento nový, nie nový, ale nový u mňa doma. A je to od Physicians Formula The Healthy Lip, to som ukazovala aj na Instagrame, to je Velvet Finish a to je odtieň Dose of Rose. Krásna farba, naozaj krásna. Tam ukážem, ako sa to součuje. Proste, wow. Je to pigmentáciu. Myslím si, že krásna farbička, toto odporúčam. Táto farba je úžasná a normálne rozmýšľam, že si zaobserujem aj ďalšie farbičky, lebo oni majú viacero farieb. Krásne, ono keď to potom zasne, taký naozaj, že matný finish, ultramatný finish. Krásne, myslím, že aj k tomu líčeniu sa mi to celkom hodí. Toto tu na odporúčam. Celkom, je to celkom tak dlhotrváce, ale samozrejme, keď budete papať niečo masné, tak samozrejme, že ja som napríklad si to dala na Valentína, keď sme išli do steakhouse-u. A samozrejme, ja som si dala rebierka masné a kadečo také, takže samozrejme, že mi to zišlo dole. Takže to je finálny look a ešte poslednú bodku, zafixujeme to a mám tu nový All Nighter a tento je Ultra Matte. Takže poriadne si ho premiešam, aby mi nerobil bodečky. No treba naozaj dosť premiešať. A naaplikujem si ho. On je, čo sa týka tých výdržia všetkého, to isté ako All Nighter, čiže buď môžete ostať pri klasickom All Nighter, alebo pokiaľ máte veľmi masnú pleť, tak vyskúšať toto. Každopádne neviem to ešte posúdiť, vyskúšam v lete, keď budem mať veľmi extrémne masnú pleť, vtedy to vyskúšam, či to robí nejaký rozdiel.
Ďakujem všetkým, ktorí ste mi kladli otázky na Instagrame. Dúfam, že vás to trošičku pobavilo, že to nebolo také nudné video. Ešte k tomu settings pre jutra som si všimla, keď som sa postavila k zrkadlu, že tu mám takéto biele bodky. Neviem, či to bude vidno, ja to nakrútim ešte zblízka. Tuna sa mi nič nezachytilo, ale tuna mi popadali také väčšie kvapúčky a zanechala to také biele bodky. To je podľa mňa ten kaolin, ktorý to obsahuje, čiže treba to naozaj poriadne premiešať. Aj tak vám niekde môže spadnúť takáto biela bodečka. Ja to nakrútim ešte zblízka, aby ste to videli. Čiže toto je takáto jediná nevýhoda tohto All Nightru. Čiže keď naozaj tú ultramatte verziu nepotrebujete veľmi, tak odporúčam asi tú klasickejšiu. Lebo tieto bodečky sa mi nepáčia. Keď som si udávala pred 2 týždňami, tiež som mala takéto mini bodečky tu na tvári, keď som tak stláčala. Nebolo to až tak vidno, boli mini, ale tu na to mám takéto väčšie. Takže vám ďakujem, že ste so mnou boli pri dnešnom videu. Dúfam, že ste si ho užili rovnako ako ja a teším sa na vás pri ďalšom videu, ktoré bude nákupy a novinky.